prvej generácii cirkvi Ježiša Krista. Že je to taký, že sa nesústredíme na jeden text, že nehlbáme v jednom texte, ale je to taký pohľad na celý život. Alebo celý ten záznam, ktorý máme o prvej cirkvi Ježiša Krista. A niekedy mi to tak keby trošku chýba, že pozrieme sa priamo na nejaký konkrétny text a ten rozoberáme. Ale myslím si, že aj takýto prístup je potrebný a určite nám dá viac, ak si sami doma čítame tie napríklad skutky svätých apoštolov. Keď potom na tomto mieste hovoríme, alebo ten, čo káže, hovorí o nejakom aspekte života prvej cirkvi, tak sa nám môžu spájať v mysli to, čo hovorí s tým, čo sme už čítali. Keď on nám to nepovie, ale ja to som čítal, veď Pavel, Peter, alebo ja, to tam urobili, ak ten kazateľ to nepovie odtiaľto, tak sa nám to môže myslieť, tak to prepojiť s tým, čo si doma čítame. Takže zároveň si to povzbudzujem, aby ste to robili, že si skutky svätých apoštolov sami doma čítate. Posledné dve témy, ktoré sme mali, prvá bola o zvesti, čo prvá cirkev zvestovala, druhá bola o apologetike, teda ako svoju vieru bránila, ako za svoju vieru, teda za evanjelium argumentovala, ako presviečala ľudí o evanjeliu. Asi sa zhodneme v tom, že toto sú jedny z najdôležitejších vecí pre šírenie evanjelia. Pozeráme sa na prvú generáciu cirkvi Ježiša Krista aj preto, lebo nás zaujalo, že za 30 rokov sa evanjelium tak enormne rozšírilo po celej rímskej ríši. Určite tam veľkú rolu hralo to, že o čom zvestovali a aké argumenty používali, akým spôsobom presviečali ľudí. Ale asi sa shodneme na tom, že dôležité sú aj metódy. Možno nie až tak dôležité ako zvesť a argumenty, ale dôležité sú aj metódy, spôsob, prostriedky, priestor, ktorým zvestujeme evanjelium. Tak sa dneska na toto pozrieme. Môžete si zapamätať to ako metódy, keď slovo metódy nie je veľmi najšťastnejšie možno. A zase spôsoby sa mi zdá trošku širšie slovo ako to, čo chcem povedať. Môžete si pracovnú verziu zapamätať, pracovný názov metódy. A keď si to spomeniete, tak možno si spomeniete na tie veci, o ktorých dneska tu budeme hovoriť. Možno sa vám nebude zdať, že každá tá vec je metóda, ale aspoň to slovo metóda pomôže nám spomenúť si na tie veci. Prvá vec, domácnosť. V prvej cirkvi bola domácnosť najrozhodujúcejším miestom pre šírenie evanjelia. Podľa mojich vedomostí to tak dnes nie je v cirkvi. Respektíve je to minimálne. V minimálnej miere. A je mi to ľúto. V knihe Skutkov čítame veľmi veľa zmienok o tom, ako sa ľudia stretli u niekoho doma. Ja neviem, napríklad v Tesalonike sa stretli kresťania v Jasonovom dome, v Korínte v Justovom dome, v Cézarei v Filipovom dome a tak ďalej. Niekedy sa stretli, aby sa spolu modlili, napríklad ako v Marekovom dome, keď bol Peter v base.
Niekedy sa stretli, aby sa spolu porozprávali, prijímali večeru Pánovu, alebo mali spoločnú večeru, jedli spolu. Napríklad v Troade, v Jeruzaleme, tam sa to zdá sa, že na začiatku sa to dialo denne, že sa denne stretávali u ľudí doma. Študovali učenie apoštolov, vysvetľovali evanjelium. Tam je napísané, že Pán denne pridával cirkvi ľudí. Cirkev sa nestretávala. Teda, ako sa dalo zistiť, že pridáva ľudí? Takže tí ľudia prišli domov k niekomu. Takže sa venovali aj vysvetľovaniu evanjelia priamo doma. Evangelizácia prebiehala priamo doma v obývačke. Niekedy na týchto stretnutiach sa venovali len jednej z tých vecí, ako napríklad, že niekedy sa viac menej iba modlili, keď sa stretli, ale väčšinou tam bolo prítomné všetko. Teda aj, že sa spolu rozprávajú, že sa spolu zdieľajú, tam je, že zotrvávali v učení apoštolov, teda venovali sa učeniu, apoštolskému učeniu, mali večeru Pánovu v domácnostiach a tiež mali spoločnú večeru, modlili sa tam spolu. Väčšinou to bolo všetko súčasťou tých stretnutí doma. Zdá sa, že to boli plánované stretnutia, že sa dohodli, že bude. Dnes večer sa stretneme a pozvali si tam aj priateľov a podobne. Ale niekedy to boli také nečakané, napríklad vo Filipách. Poznáte ten príbeh, keď Pavel a Silas vo väzení spievajú Bohu chválu, príde zemetrasenie, rozpadne sa väzenie a žalárnik srdce zapichnúť na šablu, lebo si myslel, že všetci utiekli. A oni ho upokojujú. Tu sme, a on je taký prekvapený z toho, že on sa pýta Pavla, čo mám robiť, aby som bol spasený. Tam je napísané, že keď Pavel prišiel do jeho domu, tak ten dom, tam bolo plno ľudí, ktorí prijali, teda ktorí počúvali evanjelium a uverili a boli pokrstení. To bolo také nečakané, neplánované stretnutie v domácnosti. Alebo tiež známy príbeh Kornélius, ten stotník, keď Peter prišiel k nemu domov na návštevu, tak jeho dom bol plný ľudí. On si pozval príbuzných a priateľov, ktorí tam čakali na Petra. Boli zvedaví, chceli počuť evanjelium Ježiša Krista. Neviem, či budete so mnou súhlasiť, ale ja si myslím, že toto je jedna z podmienok, aby kresťanstvo malo väčší vplyv ako má. Môžeme mať takú túžbu, že túžim, aby tak sa šírilo kresťanstvo ako v prvom storočí. Viem, doba je iná, tak ďalej, väčšina ľudí, kresťanmi sa, teda považujú sa za kresťanov a tak ďalej. Ale stále je pravda, že aj tí, mnohí z tých, čo si hovoria, že sú kresťania, v skutočnosti kresťanmi nie sú len podľa mena. Stále je veľa neznovuzrodených ľudí. A keď máme túžbu, aby sa prudko veľmi šírilo evanjelium, musíme byť ochotní ísť aj touto cestou domácnosti ako miesto stretnutia.